Christos voskrese, poistinu voskrese. Drahí bratia a sestry, chcem vám v prvom rade zaželať požehnaný čas, alebo taký popaschálny čas, ktorý je vlastne po Pásche, po Veľkej noci, keď slávime vzkrieseného Krista a všetci tak očakávame od Neho hojné milosti, dary, požehnania. A veľakrát vlastne sa človek aj zamýšľa, ako prešlo to pôstne obdobie, kde sme sa možno viac sústredili na pôst, na modlitbu a je veľmi, veľmi užitočné pre náš duchovný život, ak tá modlitba nepoľaví vlastne ani po vzkriesení Spasiteľa, po oslave týchto paschálnych dní. A preto vlastne sa zamýšľame, len také zamyslenie by som povedal, že prečo veľakrát naša modlitba nie je vypočutá, lebo ja ako kňaz často počujem: Otče, celý čas som sa postil, modlil som sa napríklad, modlila som sa, niekto povie, hej, a modlitba nebola nejak vypočutá, lebo človek nevidí efekt svojich modlitieb, keď sa modlil za nejakú vec, či možno za uzdravenie, alebo za splnenie nejakých iných, nejakých prosieb, či za svojich blížnych, alebo za seba. A môžeme povedať, že je tu jeden taký náš problém, a tým problémom sú veľakrát myšlienky. Lebo my sme sústredení, často sme sústredení na takú ústnu modlitbu. Alebo sme sústredení na melódiu v modlitbe, keď spievame, alebo sme sústredení čisto na slova modlitby, alebo na obrad. Nie sme sústredení na naše myšlienky a srdce, na stav srdca. Za akým stavom srdca sa modlíme. Buď sa modlíme iba ráno a večer a cez deň sa nemodlíme, človek sa zaoberá svetskými vecami. Aby som povedal, že ešte viac dokonca v myšlienkách sa zaoberá takýmito myšlienkami. Buď hrízie niekoho, buď seba hrízie, buď má tam myšlienky hnevu, urazenosti, posudzovania. Veľakrát v myšlienkach nie je dobro, tamten niečo povedal, tamten tak ide, tamten tak oblečený, tamten tak sa správa. A tým vlastne, že my myslíme myšlienkami zlého cez deň. Človek môže myšlienkami oslavovať alebo Boha, ale môže myšlienkami oslavovať, v úvodzovkách povedané, aj zlého. Žiaľ, lebo vlastne tým, že niekoho súdime alebo viníme, hľadáme veľakrát vinných doma, nevesta vinovatá, zať vinovatý, svokra vinovatá, deti nie také, kolega v práci vinovatý. Ako náhle viníme niekoho, my už slúžime zlému, slúžime zlu, lebo tým vlastne človek ako by som povedal, nemá pokoj v tých myšlienkách. Alebo nakoniec začne viniť seba samého. Začne také sebaobviňovanie, sebe človek nevie niečo odpustiť. A takéto myšlienky cez deň, ako muchy v našej hlave, v našej mysli, v našom vedomí pracujú, alebo spolupracujú so zlom, s duchmi zla. No a večer človek ide do chrámu, tam hodinu sa modlí, aj to ešte nemusia byť myšlienky dobre a môže dúfať, že dačo od Boha dostane. To niečo podobné mohlo byť, jak keď sa pýtal otec toho chlapca tam v Matúšovom evaníliu, myslím 9. hlave, keď prišiel so svojím chlapcom, ktorý bol posadnutý, a prišiel za apoštolmi a prosil, aby vyhnali ducha zla z tohoto chlapca. Apoštoli nemohli. Až nakoniec práve prišiel Spasiteľ z hory Tábor so svojimi 3 učeníkmi, Zebedejovými synmi,
Jakubom a Jánom a s Petrom a Spasiteľ vyháňa to zlo. Takže vlastne i toto môže byť pre nás takým ako keby príkladom toho, že nemáme moc nad zlom, nemáme veľakrát myšlienky nie sú vypočuté, lebo myslíme zlom. Nie je v myšlienkach dobro. Preto východní otcovia často odporúčajú takú myšlienku mať cez deň, buď Ježišovú modlitbu, Hospody Isuse, pomiluj, alebo oslavovať Boha. To sa dá i za volantom doma, v práci, so zatvorenými ústami. Sláva Bohu živému, sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, alebo sláva Bohu v mojom srdci, sláva Bohu v mojej rodine. Hej, tam púšťam Boha cez jeho oslavu, kde cítim problém. Sláva Bohu mojej duši, sláva Bohu v mojom tele, sláva Bohu v mojich myšlienkach, sláva Bohu v mojich myšlienkach. Abo Pane Ježišu, Ty si slávou mojho srdca, Hospody Isuse, Ty si slávou mojho srdca, po staroslovensky. Hej, sláva Bohu v mojom srdci, sláva Bohu v mojom srdci, sláva Bohu v mojom srdci. A tým vlastne už sa mení aj stav duše a už rozpoloženie voči Bohu, voči blížnym, sláva Bohu, to ja sa zriekam vlastne zla v sebe. Sláva Bohu, keď hovorím, zriekam sa svojej slávy. Keď hovorím sláva Bohu, sa objímam s Bohom. Keď hovorím sláva Bohu, zriekam sa zlých myšlienok v sebe. Keď hovorím sláva Bohu, zriekam sa aj svojej vôle, príjmam jeho voľu. Sláva Bohu za každú minútu v mojom živote. Sláva Bohu, sláva Bohu, sláva Bohu. Lebo veľakrát je aj problémom, že niečo v našom živote nebolo tak, alebo boli etapy, kde nebolo radosti. I tieto etapy tak premodliť. Sláva Bohu za každú minútu môjho života. Sláva Bohu za každú minútu môjho života. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu.